Doktor Sloan nás radil behom udalosti Skyfar. Materská loď je v ohrození, kostky sú všade a teraz bojujeme proti najsilnejšiemu padouchovi v dejinách Fortnite. Kráľovnou kostek. Táto zlatá kocka by mohla stať za všetkým, dokonca až do prvej kapitoly. A tak po štyroch rokoch nás to všetkých dovedlo až k tomuto okamihu. Kedy 8. sezóna nielen vysvetľuje minulosť, ale tiež odhľuje budúcnosť Fortnite ostrovu. Midas, sedmička, prestavený řád, je to všetko prepojené a tak sa vysvetliť, čo sa stane v budúcnosti, musíme pochopiť minulosť. A práve tu začína náš príbeh. V roku 2018, 30. června, deň štartu rakety. Zločinec zostrojil raketu so zámerom zničiť naklonené veže ako súčasť jeho diabolského plánu. Ale záhadná postava známa ako Mysterio, náštevník, v skutočnosti manipuloval s raketou poté, čo vzletli náštevníci. To aktivoval rift a poslal raketu do vzduchu po celom ostrove. Dnes sa nakoniec vytvorila na oblohe obrovská trhlina a vyletela z ostrova. Behom následujúcich týždňov sa táto trhlina spôsobila na ostrove Fortnite House a prinášala nové predmety z najrôznejších hráli do Fortnite. Nakoniec trhlina začala spôsobovať obrovské blesky a až jedného dňa blesky proste prestali. A potom sa objavil jeden mohutný úder. Zasáhla rajská dlane. Fanúškovia ju volali Kevin. Našla svoj cieľ. Lake. Koska sa pak ponorila do jazera Vír v jazere. Začal očerpávať všetku vodu a vložila svoju životnú silu do nej. Teraz keď už nemala čo dať, krychla sa roztočila. Zúrivo sa točila kolem a dokola, než explodovala a poslala nás všetkých do podivne vypadajúcich dimenze. Pravdepodobne to bolo jeden z najzmetenejších live eventov, ktoré sme kedy zažili vo Fortnite. Až doteraz. Ukázalo sa, že po tom všetkom bola kostka skutočne poslaná na ostrov v kapitole jedna záhadná skupina známa ako Last Realita. Zdá sa, že posledná kapitola Realita je meno, ktoré dostala mimozemská rasa známa ako Chimera. Je to veľká skupina mimozemšťanov, ktorá ktorá sa potuluje po svete vo vesmíre a hľadajú realitu, ktorú by mohli nají, nájsť a hneď keď ju nájdu, tak preskúmavajú oblasť a zistia, čo všetko sa na nej nachádza, slabé miesta a prehľadávajú obyvateľov ako predtým. Čo skoro vám o nich poviem viac. Ale teraz si musíme dať pozor, pretože ako sa sem vôbec dostali. V šestej sezóne bol Zero Point. Uzavrel obrovskú kamenú väž známu ako Spire. Veža polovina ostrova bola poslaná do praveku. To bolo dokonca fajn, ale bola tu jedna veľká otázka. Jak sa dostaneme z tohlo k tamtomu? No a možno práve preto sme to rozlúskli. V šestej sérii bola jedna postava, ktorú sme všetky sledovali. Bol to raz. Razov príbeh, ktorý bol vyprávaný ako niekto, kto počul volanie veže už od detstva a strávil väčšinu svojho života tým, že sa snažil naučiť tajomstvo veže. Ale pokiaľ venuješ pozornosť tomu, čo bol raz v šestej sérii, skutočne robil, povie vám to úplne iný príbeh. Pôvodne začal robiť to, čo by ste čakali. A to, že počúval Jonasa Jonesa, hlasovaní reality a práve to vysvetľuje záhadu krystalu. Ale potom sa veci stali ove čudnejšími. Raz začne byť posledlý hľadaním akéhosi artefaktu a nakoniec aj jeho záhadná sila skazí celý jeho svet. Premení ho v glyf mastera a zdá sa, že ho ovládla, ale bola to jedna záhada k so všetkým všade. Keď bojoval s razom, stalo sa, že jeho hlavnú zbraň bol v skutočnosti artefakt z väže, ktorý mal u seba a celú dobu hľadal tento úlomok rýchle. Čo by to mohlo znamenať? Než si začal bojovať s razom, musel si hovoriť s Jonesom A ten ti povedal následujúce slova. Nedovol veži skaziť niekoho mocného, pretože Jones by nemal šancu. Choď hneď, než jiskra presiahne pozornosť. Od nevadí. To je jedno. Len si pospeš. My sme vlastne nikdy nepočuli koniec tejto vety, ale keď sa pozrieme späť do 8. sezóny, sme presvedčení, že sa mu to podarilo. Behom operácie Skyfire sme sa dozvedeli niečo neuveriteľného o Chimere a to, že nepracoval sám. Ukázalo sa, že celú dobu Chimery v skutočnosti používali kostky a boli to tedy bytosti, ktoré poslali Kevina v prvej kapitole, aby sa vrátil späť a zničil ostrov. Alebo to sme si aspoň mysleli. Čiže sme sa dozvedeli, že celá materská loď bola v skutočnosti poháňaná stovkami týchto krychlí a všetci v diálke mohli sledovať tú zlatú kocku, ktorá sa blišila, ktorá spúšťala to, čo nás tak miatlo. Hneď keď sa materská loď objavila, kocka aj spolu s ďalšími hneď spadla k zemi. tam už od tej doby čaká na svoj ďalší koniec. Medzitým sa všetky ostatné kocky, ktoré sa v skutočnosti pohybovali po ostrove a približovali sa bližšie a bližšie k tejto slatej kocke, teraz už vieme zo súborov, že táto kocka v skutočnosti bola kráľovna. Ale máme dobrý dôvod si myslieť, že to nie je kráľovna sama. A to preto, že chystaný tajný skin pre túto sezónu vyzerá, že bude skutočný vodca a tvorca kociek. Takže dôvod, prečo sme s ním ešte nesetkali, je to, že pravdepodobne bude vo vnútri zlatej kocky. Rozhodne sa zdá, že táto kráľovna je nesmierne mocná a bolo témnež isté tajným vodcom poslanej reality. Jak sme si povedali skôr už vo videu, že poslaná realita sa tak nejak vol volala Chimera so všetkými dôkazami dohromady, to vyzerá, že poslaná realita v skutočnosti má spoluprácu s Chimerou a kráľovnou, ktorú celú operáciu riadí. Je veľmi pravdepodobné, že Chimeru použila ona ako svoju osobnú armádu, aby mohla skenovať celé reality a vykonala za ňu špinavú prácu. Mezi tým sa za ňu kostky posledný ich obrovskú materskú loď a všetkými technológiami, ktoré s nimi súvisia. Je zjemné ohromná mocná postava so s veľkým vlivom na kocky a je... A je skoro možné, že to bola ona. Kto poviedol Raza, aby skúmal väžu a viedol ho priamo do reality Zero? alias náš ostrov. Ale ten, kde bola materská loď vyhozená do vzduchu s doktorom Slovnom v imaginárnom radu, sú kostky voľné a kráľovný plán sa skutočne uskutočnil. V traileru na Battle Pass môžeme počuť samotnú kráľovnú, ktorá hovorí, toto hovorí v traileru kocka. Asi. Mali ste vedieť, že sa vrátime. Myslel si si, že dokáže zachrániť svoju malú realitu? Všetko, čo si urobil, si pripravil tak, ako my. Choď a pozbraj sa, čo zostalo svojej armády. A pripravil svoju obranu. A vec, že až skončíme, už bude nič. Jo, znie to dosť naštvane, ale úprimne povedané, má dobrú šancu, že na všetkých vyhľadí. Myslím tým, že je u nej veľká šanca. Je tam veľmi veľa kosiek na materskej lodi a pokiaľ Kevin z prvej kapitoly skoro zničil ostrov sám, tak sme poriadní v rinde. Ale je tu veľa otázok, ktoré máme ohľadne sezony a o tom, čo sa práve teraz deje. Pokúsime sa čo najlepšie odpovedať a dať všetkému zmysel. Pre začiatok je super dôležité, aby si pochopil rozdiel medzi tromi kostkami na mape. Takže si poďme povedať o fialových kostkách, ktorými sú kostky temnej energie, ktoré poslúchajú kráľovnu a pracujú tak ako vždy. Máme potom zlatú kocku alias kráľovnu, ktorá v zákulí si intrikuje spôsoby ako zničiť nultovú realitu a pomstiť sa rádu. A potom tu máme toho malého chalana, ktorému komunita dala prezývku Belevan, pretože je to proste modrý Kelvin. Ale jeho príbeh je celkom fajn, že bol pôvodne krýchla, vyslaná, aby nás zničila, ale Sloan ju zastavil, nakoniec však keď Sloan šiel a podrazil nás, otočili sme a vlastne sme kosku restartovali a premenili ju v modrú. A ja hovorím reštartoval, pretože to je to, ako to nazval sám Fortnite. Moja teória je, že vlastne používame rovnakú schopnosť, ktorú máme z rebootvanu a použili sme túto energiu na kostku, aby sme ju vrátili späť. A urobili ju priateľskou. My vlastne ani nevieme, či sú kostky živé, alebo len stroje, ktoré plnia rozkazy, takže musíme počkať a uvidíme, či Kevin cíti, alebo či bude môcť mať nejaký rozumný spôsob, ako ho ovládať. Ale je tu ešte väčšia otázka, ktorá kosky obklopuje. A to sú práve tieto bočné cesty. Čo je to? Musím priznať, že je to dosť matúce. Teraz to vyzerá, že všetky tieto kocky padajú priamo na Fortnite ostrov a v skutočnosti použili svoju temnú energiu, aby privolali tajemnú dimenziu známu ako bočné strany, ktorú sme už videli. Schopnosť kosky zrodiť zombie ako napríklad vo Fortnite z 2018. Ale tentokrát je to iné, pretože nie sú strany zombie. Tieto nové príšery vyzerajú ako keby sú kamenia a suiti a sú unikátne, majú unikátne zbrany do strán, ktoré vyzerajú veľmi zaujímavo. Takže kto vie, čo je to za dimenziu? Možno je to domovský svet kráľovný, alebo alebo dokonca by to mohlo byť niečo, čo by spojilo všetky reality, ktoré zničí. Takže preto je tu všetko z trosiek. Ale vyzerá to, že bočná strana je kráľovina súčasná najlepšia šanca, aby sa pokúsila ovládnuť ostrov. Pravdepodobne bude hľadať spôsoby, ako to môže urobiť ešte ťažšie a väčšie, včetne toho, že privedie viac druhov príšer na túto jazdu. Dokonca môžete jednu zahliednúť aj v traileru na Battle Pass. Vyzerá trochu ako hlava sirény a je to priamo nočná mora. A pokiaľ niečo, tak je to dokonalý prechod k tomu, čo sa stane ďalšieho na ostroje Fortnite. Zachytili sme, čo presne sa dialo v poslednej realite, aké sú ich cieli a čo sa chystá to, čo sa práve teraz deje. Takže kam to všetko smeruje a čo sa bude diať v budúcnosti Fortnite? Existujú vodítka od Epic Games samotných, ktoré nám prezradili skoro všetko, čo potrebujeme vedieť a nevyzerá to pre nás dobre. Najväčšou pravdepodobnosťou odhalili tajný skin pre sezonu a vieme, že to bude kráľovna na kostiek. Ale je to ešte viac, než sa na prvý pohľad zdá. Pokiaľ ste si dali pozor na dátum vydania tajného skinu, možno ste si všimli, že jeho odhalenie je priamo 3 dní pred Halloweenom. A naša teória je, že tentokrát Epic Games chystajú vsadiť všetko na Fortnite Mers. Téma tejto sezóny je už tak dosť strašidelná, vďaka Sideways a Kráľovne, ktorá sa plánuje ukázať na celé 3 dní pred Halloweenom, takže to bude určite šialený zážitok. Je veľmi pravdepodobne, že sa dočkáme zmeny na mape a možno aj veci, ktoré sa budú diať so Zlatou kockou a ešte predtým. Podľa toho uniklého zvuku kráľovná kostka bude skutočne levitovať v budúcnosti a potom vystrolí silný paprsok do oblohy, ktorý aj tak znie. Hádam, že Zlatá kocka a všetci jej služobníci Fialovej kostky budú cestovať do samého stredu ostrova, kde sa to všetko odohraje, pretože vieme, že je tam nulový bod. V našom poslednom videu sme sa zmienili, že nulový bod by mohol byť unesený poslednou realitou, ale s režimom podvodníkov sa ovorenilo presne to, čo povedali. Miesto toho vlastne iba vyhodili do vzduchu väž. Skutočný nulový bod leží v imaginárnom komplexe a to sme vedeli, že je v poriadku. Alespoň zatiaľ. Je pekné mať sezónu, kde sa skutočne niečo deje. A nie iba viac ľudí, ktoré pôjdu do Zero Pointu, ale dali nám aj najavo, že žiadnu prácu na mape teraz nechystajú. Teraz nedávalo veľa významov, pretože na začiatku nebola tu na zmien na tejto mape a sezóne, ale čo keď Epic zámerne Znemenil svoju mapu, aby tieto zmeny mapy vydal neskôršie v tejto sezóne. Slať Fortnumers budú práve zlomom, kde to uvidíme, alebo miesto toho dojde ku zväčšení Sideways. Keď už na to príde, hlavná vec, ktorú má teraz každý na mysli, keď už hovoríme o budúcnosti, je life event. A je celkom zrejme, že sa dočkame obrovského do konci sezóny. V skutočnosti s kostkami, ktoré sa pohybujú, už sme prakticky začali budovať. Takže čo presne bude life event? Je tu niekoľko šialených teórií. Buď dojde k súboju kráľovny so slonom, alebo moja teória je, že nájdeme cestu k uzdraveniu blevina, k životu a budeme ho musieť použiť k bitve so zlatou krychľou. Rád by som dodal, že dojde k epickej bitve medzi mocnou kráľovnou a ostrovným šampiónom. Niečo ako finále, ale s veľmi väčšími sáskami. A v podobe kde sme natáčali toto video, sme práve dozvedeli úplnú novinku a to, že komunita sa otriasa a to video je zverejnené spoločnosti Fortnite, ktorá odhaluje pôvod Midasa. Je to prvá epizóda seriálu animovaného seriálu s navratom Prvé steny a pri najmenšom zaujímavé tým, že než prišla druhá sezóna, Midas mal celú agentúru a polovinu ostrova, ako aj tento animovaný film ukazuje. Jak sa ale dostal... Tento prvý diel ukazuje, že Midas naverboval svojho prvého agenta horiaceho vlka, ktorého dabuje sam Midas. A to je poprvé, čo sme počuli ho hovoriť normálne a v celých vetách. A ja sa teraz dívam stínového Midasa, ale nemôžem sa dočkať, až sa o Midasovi dozviem viac. Spojenie všetkých kráľovnej je pripravené ochotne zničiť Fortnite ostrov a je na Austinu Belvinovi, aby ho zničil alebo zastavil takže sa nadácia konečne prebudí alebo bude odsudzená k tomu, aby sa objavil na konci traileru ako vždy. Premení sa kocka doktora Slovnu v palačinku alebo v poslednej rade bude Agent Jones konečne prevlečen z kráľovského oblečku a začne byť zase užitočný. Tak a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Ako ste si už asi všimli, účel dnešného videjka bolo skúsiť predabovať jeden diel. Originál videjko je o Top 5 Gaming a je to úžasné videjko, čiže pre tých z vás, čo máte dobrú angličtinu, môžete si ho skúsiť pozrieť. Celý text som prekladal z češtiny, čiže tam určite mohli byť nejaké preklady zlé, alebo niečo tam muselo byť, čo by ste mu nerozumeli, ale aj cez to som sa snažil vám urobiť čo najlepší zážitok. Preto mi určite napíšte do komentárov, či sa mi to podarilo a či vás by videjko aspoň trošku pobavilo. Ďakujem a do budúceho videjka, želám krásny deň.